Milí bratia a sestry, milí priatelia, milí kolegovia, chcem naviazať na predrečníkov a začnem takto. Na počiatku bolo slovo. Slova. To sme my. A to slovo bolo u Boha. Kam až siaha slovo a slovan? To je k tej DNA a k tej krvi. A teraz ďalej. Prosím vás, hovorí sa stále o novej geopolitike. A ako je to možné, milí bratia a sestry, že sme dovolili takýto rozvrat Európy a sveta a že naši bratia na Ukrajine zomierajú v miliónoch? Ako je to možné, bratia a sestry, že sme v roku 2016, keď začali obkľúčovanie Ruskej federácie, nič neurobili? Ako je to možné, že to prepuklo v otvorený konflikt a v roku 2020 v genocídu ľudstva a genocídu Slovanov? My, Slovensko, v prvej línii pri testovaní a očkovaní. Ako je to možné, že dodnes sa nevyšetruje poriadne táto genocída? No samozrejme, pretože súdy a nič nefunguje. A preto vznikajú v jednotlivých štátoch národné tribunály. Takže vyzývam vás, bratia a sestry, zakladajme národné tribunály a potrestajme toto zlo. Vedie sa tu otvorený vojenský konflikt na Ukrajine. Čo potrebujeme? Mierové fóra. My sme sa postavili za otvorenie mierovej zóny v Európe a poslali sme petíciu, aby ste vy, bratia a sestry, to mohli podporiť, vytvorenie mierovej zóny v Európe a vytvorenie spoločných jednotných, podotýkam, ozbrojených síl, pretože my sa musíme aj brániť. NATO nás nebude brániť. NATO, ktorý bol údajne obranný pakt, je útočným paktom. Európska únia, do ktorej sme vstupovali, je vojenským paktom, vojenskou konfederáciou. Toto sme chceli. Takže vás vyzývam, všetci Slovania, aby sme sa zomkli, aby ste pristúpili jednotlivé slovanské štáty do